Podvečer, vážení diváci, vítajte pri obrazovkách Futbalné TV. Čaká nás druhá liga, ktorá ide naozaj v rýchlom slede a už pred víkendom vám ponúkneme zápas druhého kola medzi Šamorínom a rezervou bratislavského Slovana, ktorá prešla pod označenie U21. V Šamoríne je všetko pripravené na to, aby sme o malú chvíľočku začali tento zápas. Máme tam ešte aj oceňovanie niektorých bývalých a súčasných hráčov Šamorína, ako to už môžete trošku vidieť na hracej ploche. Poďme sa ale povenovať programu tohto kola, keďže sme spomínali v začiatku, že toto je vôbec prvý zápas. Rovnako dnes hrá aj Podbrezová proti Rohožníku. Ďalej v sobotu sú tie zápasy nasledovné: Trebišov, Námestovo, Komárno, Žilina, B, Púchov, Partizán, Bardejov, Košice, Humenné, Skalica, Banská Bystrica a v nedeľu Petržalka, Dubnica nad Váhom. Poďme sa pozrieť do tabulky, ako sa to prvé kolo odrazilo do postavenia. Šamorín na 4. mieste so ziskom 3 bodov. Samozrejme, všetko je to tam natlačené a všetko je to momentálne rozdielom skóre. Na opačnej strane posledné Námestovo, predposledná rezerva bratislavského Slovana, Podbrezová, Bardejov, namočený v tej zóne zostupu. Ale je to iba prvé kolo, súťaž sa rozbieha. Poďme sa pozrieť na pozvánky a potom sa už budeme venovať dnešnému stretnutiu. Z tohto cesto by som vás chcel pozvať na, vlastne na piatkový zápas, na také predkolo druhého kola. Určite sa máte na čo tešiť, sme dobre pripravení, takže prijete si na svoje. Ja pevne verím, že zajtra nejaký gól dáme a ten zápas bude pre nás iný, aj keď Šamorín prvý zápas vyhral a bude chcieť doma víťazstvo určite potvrdiť, takže my sme sa zase zodpovedne pripravovali. Super, máme zanalizovaného, takže ja pevne verím, že zajtra to bude pre nás zápas so šťastným koncom. Toľko teda predzápasové pozvánky, vrhnime sa v rýchlosti na základné zostavy. Môžete si ich pozrieť aspoň v takejto grafickej podobe, potom sa ešte k ním vrátime, ale poďme teraz naspäť na hraciu plochu, pretože tesne pred zápasom ešte chcú domáci funkcionári oceniť dvojicu futbalistov. Na hracej ploche vidíme už hráčov bratislavského Slovana, ktorí vidíme, že nastupujú v nových dresoch do tejto sezóny, už teda naozaj tí, ktoré sú veľmi podobné tomu A týmu. No a na hracej ploche máme už aj domácich futbalistov, ktorých priviedol s kapitánskym C-čkom naozaj veľmi skúsený futbalista Juraj Pančík. Marič Biekič a Ľubomír Mezovský, to je dvojica futbalistov, ktorí budú tesne pred výkopom dnešného stretnutia ocenení, ako to máme aj na tej v podstate zväčšenej fotografii v životnej veľkosti Ľubomíra Mezovského. Tak tento futbalista končí svoju kariéru, 34-ročný zadák, ktorý bol využiteľný či už na krajoch, stoperskom poste alebo na pozícii šestky. Odohral za Šamorín viac ako 160 zápasov, no a vidíte to tam od roku 2009. Rok 2021 naozaj výraznou mierou zanechal svoju stopu. Vidíme tu aj klubových funkcionárov, pána Čutoru, ktorý pôsobí aj v asociácii klubov druhej ligy. Mezovský, pre ktorého bola typická šestka, už svoje dres dostal. No a zároveň domáci funkcionári ocenia aj 25-ročného Dražka Mariča Biekiča. Ten odohral v uplynulej sezóne svoj stý štart za Šamorín. Vidíme tam aj prezivku Pixi, ako ho prezývajú teda v klube. To je dvojica futbalistov, ktorých si takýmto pekným momentom uctila
tá domáca funkcionárska elita. No a všetko je pripravené, aby sme sa už pozreli na dnešný zápas, keďže máme pohľad do stredového kruhu. Poďme sa pozrieť na to, kto povedie dnešné stretnutie ako hlavný arbiter, 26-ročný Christian Michel. Ten v uplynulej sezóne odpískal 13 súťažných zápasov. Prvým asistentom David Bobko, druhým Anton Hrenák. Poviem, že 7 zápasov to bolo v druhej lige, 3 Slovnaft Cupy, no a v rámci Fortuna ligy to boli 3 stretnutia, ktoré viedol Michel ako hlavný arbiter. No a poďme rýchlo do tých základných zostav. Prednosť dostanú hostia. Martin Trnovský pôjde do brány s číslom 1, dopola ďalej 2. Radovan Valentín 14, Juraj Lacko 13, Adam Lacko 3, Jakub Balá 6, Samuel Havoda 7, Gabriel Horňák 10, Matej Rosenberger s 20-tkou kapitán. Martin Hubert 12, Martin Kušnír tento základnej zostavy nenastúpi, túto zmenu sme dostali tesne pred úvodným výkopom, namiesto neho naskočí Martin Šlosár a na hrote číslom 9 Adam Matoš. Dopola na opačnej strane, teda samozrejme začneme od brankára, číslom 12 Daniel Veselinov, dopola to vyzerá nasledovne 7 kapitán Juraj Pančík, 4 Kostas, 17 Peter Naď, 19 Ondrej Vrábel, 27 Denis Jančov, 22 Frank Bahy, 13 Bright Owusu, 14 Matúš Malý, 18 Ferenc Bögi a základnú zostavu uzatvára Frank Apiach. V Šamoríne všetko pripravené na to, aby sme odštartovali zápas druhého kola pred týmto stretnutím, respektíve teda ten úvod celej sezóny vyšiel viac futbalistom, ktorí budú v prvom dejstve utočiť z prava doľava odetí v bielých dresoch, teda domáci tí zvíťazili na horúcej pôde v Bardejove, kde padli aj dve červené karty v 68. minúte, uvidel po druhej žltej Horvát v 90. pre zmenu Filipiak. V 41. minúte strieľal gól 22-ročný snajper Ondrej Vrábel, ktorý prišiel do Šamorína z už niekdajšej Fortuna ligovej Nitry. Slovanisti budú v prvom dejstve útočiť z ľava do prava, odetí v tmavomodrých sadách dresov. No a tí cez víkend prehrali s východniarmi, rovnako teda ako aj Šamorínčania. V tomto prípade to ale boli Košice. Klub z metropole východu dokázal streliť 3 presné zásahy. Výraznou mierou sa v tomto stretnutí podielal na tom víťazstve Erik Pačinda. Také zaujímavé prepojenie, keďže Pačinda pôsobil na Žitnom ostrove v Dunajskej Strede, ktorá má dnes v základnej zostave svojich dvoch kmeňových hráčov, je ním brankár Daniel Veselinov a rovnako aj Matúš Malý, mládežnícky reprezentant Slovenska, do 21 rokov dostáva viacej priestoru, samozrejme logicky v tom rezervnom tíme. Z pohľadu Matúša Malého je to dnes v druhej lige jeho 13. zápas. 12 ich zatiaľ vo svojej kariére odohral za Dunajskú Stredu. Peter Naď teraz v tvrdom súboji Martinom Šlosárom. Niekdajší futbalista Prievidze či Českej Opavy zastavil nedovoleným spôsobom Petra Naďa. Pre Šlosára je to dnes 31. zápas v druhej najvyššej súťaži. Tu vidíme, čo tomu predchádzalo s 22. Tam Frank Bahy chcel prepasírovať loptu do pokutového územia, tá nešla úplne ideálne. Slovanistom snaha o kontru nevyšla, naopak v 3. minúte sa budú musieť brániť. Dvojica hráčov ide do múru. No a pri lopte s 27 si myslím osobne, že to bude Denis Jančo skúšať prípadne aj napriamo, tak Jančo napokon volí mekučký oblúčik do pokutového územia. Znova tam vidíme mikrosúboj medzi Naďom a Šlosárom. Stále pri lopte domáci, konkrétne s číslom 23 Frank Epia. Stále manévruje s loptou tento pomerne nízky futbalista, iba 166 cm, má tento krídelník, ale vidíme, že je veľmi nebezpečný smerom dopredu a Šamorínčania ukázali taký prvý náznak smerom dopredu. Juraj Pančík, ktorý hrá dnes 94. zápas za tento klub celkovo v druhej lige, je to dnes jeho 152. vystúpenie. 21-ročný Martin Trnovský bude rozohrávať od vlastnej brány. Dnes budeme sledovať aj takú zaujímavú konfrontáciu na brankárskom poste. Martin Trnovský
Mládežnícky reprezentant Slovenska, pre ktorého to je dnes 10. zápas v druhej líge na opačnej strane. 20-ročný Maďar Daniel Veselinov. Znova súboj Šlosár versus Peter Naď, tentokrát z toho víťazne vyšiel 23-ročný slovanista. Samuel Havoda si loptu pripravoval na rozohratie štandardnej situácie. Napokon sa do toho vložil rodák z Piešťan Jakub Baláš. Pre neho dnes 17. zápas v druhej najvyššej súťaži. Zrejme by to malo vyzerať veľmi podobne ako prvá štandardka Šamorinčanov, keď Denis Jančo posielal mekučký obľúčik do pokutového územia. Opak bol pravdou, predpokladal som teda zle. A tento futbalista to chcel vyskúšať napriamo. Tá realizácia úplne najšťastnejšia nebola, ale stále nám bežia tie prvé minútky stretnutia. Hráči sa dostávajú do toho zápasového rytmu. Jeho lopta, ktorá adresná nebola. Vladimír Gála. Ten neurobil žiadnu zmenu v základnej zostave oproti tomu stretnutiu proti Košiciam. Horňák, istá, ktorý hosťoval v Senici, hráva dozadu. Adam Lacko, zahrá si Martin Trnovský. Kopávaný pás do priestorov, kde operoval Adam Matoš. Šlosár. V podstate ten fakt do tej základnej zostave smerom na adresu Vladimíra Gálu úplne ale nesedí, pretože napokon musel urobiť jednu zmenu nútenú, keďže Martin Kušnír pre zranenie napokon zrejme z rozcvičky zápasu zasiahnuť nemohol, takže predsa len jednu nútenú urobil. Ale v tom prvotnom predzápasovom zápise zmena figurovaná nebola. Samuel Havodas. To má prihrávka na Martina Šlosára. Viacero offsideových postavení evidujeme v úvode stretnutia. Aj toto samozrejme patrí k zrejme tej začiatočnej štvrť hodinke. Prizvukujeme, že dnes sledujeme zápas druhého kola. Ale si to všetko ešte sadá. Mali sme teraz tá nepresná prihrávka Malého na Freka Bahyho. Ktorý dostal prihrávku na pety, aj preto ju s dvojkou bude loptu posielať do hry Rado Van Valentín. Martin Trnovský. Slovanisti so snahou rozohrať vo vlastnom pokutovom území. Brankár hostujúceho celku bol následne dôrazne napádaný. Aj preto mladíci zo Slovanu zvolili nákop, ale urobili dobre, pretože sa im črtá prvá taká vážnejšia príležitosť. Adam Matoš si tam robil priestor v pokutovom území. Napokon to Šamorinčania zvládli, ale uvidíme o malú chvíľočku prvý rohový kop v dnešnom zápase, tak nemuseli sme na neho čakať ani 8 minút. Gabriel Horňák bol tým futbalistom, ktorý pred pokutovým územím volil ešte prihrávku už priamo do boxu. Zahrávať prvý rohový kop slovanistov bude Šlosár. Ešte nie je úplne lopta v bezpečí z pohľadu domácich. Stále slovanisti môžu prísť aj do koncovky, ale Samuel Habodás by musel ľavačkou loptu trafiť lepšie, aby sme možno videli aj nejaký zaujímavý zákrok z pohľadu Veselinova. Ešte raz ale tie najdôležitejšie momenty. Čo predchádzalo zakončeniu z kopačky Samuela Habodása. Napriek tomu, že má iba 21 rokov tento futbalista,
tak dnes je to jeho už 42. zápas v druhej lige. Pančíkov pás na Vrávla. Pred ním si ale defenzívne povinnosti do bodky splnil Adam Lacko. To je vôbec jeden z najskúsenejších hráčov na hosťujúcej strane. Pre ňoho dnes 54. zápas v druhej lige. No a vo svojej vitríne má už dokonca aj 5 trofejí. 2 tituly ligového šampióna a 3 zo slovenského pohára. Teraz sa práve on bude musieť brániť so svojimi spoluhráčmi. Vrábeli pokutovom území pravačka. Ondreja Vrábela, ktorá uradovala, tento futbalista má dobrú fazonu, pretože v podstate v prvom kole rozhodol o 3 bodoch práve on. Tu vidíme, že si ešte loptu musel posunúť na pravačku do protipohybu Adama Lacka, ale na druhej strane musíme teraz vyzdvihnúť Martina Trnovského. Pozorný zákrok 21-ročného brankára hostí. Máme tu 10. minútu a na rohovej kopy v tejto chvíli vyrovnané 1-1. Vyššia lopta na zadnú žrď, naskakoval tam Malý a toto bola prvá vážna situácia v dnešnom zápase. Z druhej vlny tam zakončoval s 27-čkou Denis Jančo. Tak mohol to byť pekný darček k 24. narodeninám, ktoré oslaví tento futbalista v nedeľu. Ak som dobre postrehol, tak tam bola hra rukou. Mladíkom zo Slovana sa to nepáči, ale faktom je, že v 11. minúte budú mať Šamorinčania obrovskú výhodu dostať sa do tohto stretnutia a vkročiť do ňoho, ako sa hovorí, pravou nohou pri lopte. Peter Naď, dnes jubilejný 70. zápas v druhej lige, proti nemu pri 10. vystúpení v druhej najvyššej súťaži Martin Trnovský. Tak kto z koho? Peter Naď rutinérsky premieňa a Šamorín ide do vedenia. 11. minúta, 1-0 pre domácich, strelcom gólu. Ešte raz opakujeme, Peter Naď po tom, čo Jančo zakončoval z rohového kopu z druhej vlny. Bola tam nastrelená ruka. Hlavný arbiter Kristián Michel ukázal na biely bod. Vidíme, že Naď si dal dlhší rozbeh, poslal Martina Trnovského na opačnú stranu a zakončil po jeho ľavej ruke. 12. minúta a vidíme prvý gól dnešného zápasu. Pančík skočil vyššie než mladý Matej Rosenberger. Trnovský si organizuje svojich spoluhráčov. Žný pas na Martina Huberta. Kapitán hostí sa k lopte nedostal. No a keďže zápas Podbrezová Rohožník začína približne o hodinku, tak videli sme aj vôbec prvý gól druhého kola. Postaral sa o ňo. 12. minúte. Peter Naď. Vrábel. Robil to výborne proti hneď dvojice hráčov hosťujúceho týmu. Vidíme, že Vrábel bojuje neunavne. Chcel získať loptu naspäť. No a pozrite sa, už tam trošku vznikajú také nervózne situácie. Gabriel Horňák, ten teraz pomerne vehementne gestikuloval smerom k svojim spoluhráčom, ale musíme vyzdvihnúť naozaj tú prácu Ondreja Vrábela. Je vidieť, že v svojich 22 rokoch už má pomerne početné skúsenosti s mužským futbalom. Teraz to naozaj pomerne skúseno urobil na opačnej strane ihriska aj Matúš Malý. No a dopoviem ešte tú myšlienku Ondrejovi Vrábelovi, že vo svojej kariére odohral doposiaľ 39 zápasov vo Fortuna Lige. Dnes jeho druhé stretnutie v druhej najvyššej súťaži. A to pripomíname, že má 22 rokov. Aj do úsu. Ľavačkou loptu posielal do pokutového územia. Slovanisti to dokázali pokryť, ale ešte musia byť pripravení na Denisa Janča, ktorý strieľal spoza pokutového územia. Tak tomu chutí úvod dnešného stretnutia. V ruchových mikrofónoch môžete počuť aj potlesk z tribúny
šamorínskeho Ešteka. Prekračovačkou si chcel vytvoriť ešte lepšiu streleckú parketu Denis Jančo. Dnes hrá 96. zápas v druhej najvyššej súťaži. Tento hráč pôsobil ešte aj v Poľsku, konkrétne v Górniku Zabrze, ktorý odohral 6 stretnutí. No a Denis Jančo je odchovancom trenčianskeho futbalu. Pávaný pas v podaní Franka Bahyho. Za to teraz musí zakročiť Malý. Šikovná práca v podaní Adama Matoša. Bahy na Mofusu. Vraj do Mofusu. Bolista, ktorý hostuje v Dunajskej strede. Pozor teraz. Denis Jančo, tak toto sa samozrejme musí páčiť najmä priaznivcov domáceho klubu. Toto bol veľmi pekný futbalový moment, uvidíme, či sa k nemu ešte vrátime. Venujme sa ale kontre Belasich, tá narazila na pripraveného Franka Bahyho, mimochodom reprezentanta Gvinei do 23 rokov. Peter Naď, Matúš Malý, Kostas, ktorý má okrem maďarského aj gréckeho občianstva. Ako to už napovedá, možno trošku to jeho meno. Juraj Pančík, Kostas. Matúš Malý. Do zohrávky sa pripája aj Denis Jančo, ktorý z tej pozície podhrotového hráča prichádza vypomáhať aj do rozohrávky. Je veľmi dôležité aj pre hráčov z tých vyšších pozícií, aby boli na lopte, aby mali kontakt s loptou, pretože potom môže prísť dôležitá situácia, kde je treba zareagovať rýchlo, pohotovo, či prípadne zakončiť presne. No ale pozor teraz, obrovská diera v defenzíve Šamorínčanov. Kostas tam trošku zaváhal, ale v zápätí to svoje zaváhanie, tú chybičku dokonale napravil. Do sľubnej príležitosti sa mohol dostať Martin Šlosár. Aj do Vusu. Kostas. Frank Epiach. Ukázal to ešte stihnúť vo svoj prospech. Peter Naď. Štartoval Ondreja Vrábla, ale ten zrejme skôr očakával prihrávku do nohy. Martin Trnovský, práve od jeho brány sa momentálne bude hra odvíjať. Jakub Balaš. Martin Trnovský, radšej z prvej, teraz obrovská chyba v rozohrávke hostujúceho celku a toto mohla byť výborná príležitosť pre Šamorínčanov vyhrávať v 17. minúte už o dva góly, tak to by bol štart do stretnutia ako z ríše snov. Šikovná práca v strede pola v podaní Kuba Baláža. 18. minúta a štandardná situácia zo zaujímavej pozície pre hostujúci celok. Tak bolo tam viacero chybičiek v defenzíve. Tu vidíme ešte raz ten opakovaný moment. Trnovskému lopta nesadla úplne ideálne, rovnako ale prekvapený ostal aj Frank Epiach, 18-ročný futbalista, ktorý hostuje v Šamoríne z Dunajskej stredy. Daniel Veselinov volí štvorčlenný múr, do ktorého ide Naď, Malý, Kostas a z kraja sa k ním pripája ešte jeden hráč. Tak toto bol strelecký pokus napriamo v podaní Samuela Habodása. 21-ročný stredopoliar, ale nedokázal tu poslať priamo do brány Veselinova. Ten teda zasahovať nemusel. Dobrá defenzívna práca na opačnej strane ihriska podaní Martina Huberta. Radovan Valentín, dnes hrajúci 13. zápas v druhej lige s autovým vhadzovaním, ktoré
Slovanisti ste síce nedokázali využiť, ale v zápätí k lopte prišli Adam Lacko, po ňom s trojkou Jakub Baláš. Rosenberger, na tohto futbalistu z uplynulej sezóny sme zvyknutí, že je vidieť v zápase, rád sa zapája do krídelných akcií. Zatiaľ v úvodnej štvrťhodinke zaostáva za očakávaniami. Valentín, Šlosár, trošku spomalil teraz tú hru, ale Slovanisti tam dokázali prísť v dostatočnom počte na to, aby mohli zaútočiť. Tu je Rosenberger, urobil si dobrý priestor, navedol loptu na ozihriska, ako by ma počula. Možno sa trošku teraz dostane viac do zápasu, tu nie je príliš vydarený dotyk hostujúceho kapitána Martina Huberta, ktorý sa už preniesol cez 50 zápasov v druhej najvyššej súťaži. Je to jeho 57. vystúpenie. Horňák. Peter Naď dokázal odzbrojiť Horňáka čistým spôsobom. Vezuje na ňo Denis Jančo a po ňom s 13. Bright Offusu. Kakuruc dáva pokyny smerom k svojim zverencom. Oproti zápasu prvého kola urobil 4 zmeny. 39-ročný tréner, ktorý dostal dôveru z Dunajskej Stredy aj pre sezónu 2021-2022. Adam Matoš trieli do pokutového územia. Slovanisti sa môžu sťahovať pred Daniela Veselinová. Juraj Lacko, jeho nakopávaný pás do pokutového územia. Hľadal na to, že ktorý bol pred malou chvíľočkou zastavený nedovoleným spôsobom, ale ocitol sa v pozícii, kde už sa tá lopta príliš nepredlžuje. Skôr sa žiadala spätná prihrávka, respektíve nejaká sklepavačka pre hráčov z druhej vlny. Po niečom podobnom sme videli zatiaľ jediný gól v dnešnom stretnutí, samozrejme až potom, čo po tej strele z druhej vlny v podaní Denisa Janča bol nariadený pokutový kop, ale samozrejme bola to situácia, ktorú určite budú oba celky v tom týždňovom mikrocykluse rozoberať na videu. Bahy, Veselinov, Matúš Malý. Ternáť trošku váhal s rozohrávkou, nakoniec si vybral loptu na dlhu na Brighta Offusu a ten si ju dobre ale vypočítal a dokázal aj vypáliť. Načahoval sa Martin Trnovský, ale napokon zasiahnuť nemusel, pretože lopta v 23. minúte išla popri jeho pravej žrdi. Musím vyzdvihnúť pohotovú reakciu Brighta Offusu a prakticky prvým dotykom sa dokázal dostať do výhodnej pozície. Strelecké zákončenie sa ráta a Šamorinčania sa môžu stiahnuť pod loptu, čakať na to, čím príde bratislavský Slován. Medzičasom súboj medzi Hubertom a Frankom Bahim. Druhý menovaný zostal ešte chvíľočku ležať na hracej ploche, ale vyzerá to, že všetko bude v poriadku a pokračovať môžeme bez ošetrenia. Hra sa sústredí na opačnej strane ihriska, kde Rosenberger zaujímal. Prvým dotykom snažil sa predrať cez Juraja Pančíka. 24. minúta.
Ak som dobre postrehol, Kristian Michel nariadil občerstvovaciu prestávku. My sa pozeráme v detailnom zábere na Denisa Janča, ktorý mal prsty v tom úvodnom góle, ako som to už niekoľkokrát spomínal. Si môžeme pozrieť finalizáciu celej tej situácie. Číslom 17 si postavil Peter Naď loptu na biely bod. No a momentálne tento výsledok stále v platnosti. Pohľad na Michala Kuruca, ktorý chváli možno Brighta Ofosua aj za tento veľmi pekný futbalový moment. Na opačnej strane Vladimír Gála taktiež využíva túto naozaj krátočku prestávočku k tomu, aby v podstate vysvetlil niektoré situácie svojim zverencom. Horňákovi sa zrejme nepáči tá návratová fáza, kde sú šamorínsky hráči o čosi skôr, potom samozrejme, čo získajú loptu. Návratová fáza v podaní hostí v niektorých situáciách možno nie je úplne taká, aká by mala byť. Bola tam aj chyba v rozohrávke v podaní Martina Trnovského. Mala by taká druhá naozaj výrazná príležitosť. Slovanisti sa ale snažia byť aktívni. Na opačnej strane bolo tam viacero takých pološancí. Denis Jančo. Pančík stal prihrávku napätý, ešte snaha domácich zabojovať o loptu. Lenže Jančo sa snažil až tak vehementne, že fauloval svojho súpera. Dokonca to bude aj za cenu žltej karty, ktorú už stihol 26-ročný arbiter vytiahnuť smerom teda na adresu Denisa Janča. Faulovaným bol Samuel Habodás. Máme za sebou väčšiu polovicu prvého dejstva. Ďalšia snaha hostí. Veselinov zakročiť nemusel. Juraj Lacko. Adam Lacko. Matúš Mali. Denis Jančo. Trochu krkolomne to teraz riešili Šamorínčania. Niečo jednoduchšie teraz toho dokázali vyjsť hráči Slovana, ktorí sa potrebujú o loptu pobiť. Pekné čítanie hry v podaní Adama Lacka. Jakub Balaš. Rozbieha sa Rosenberger. No tandemu mu Balaš odtiahol protihráča. Rosenbergerov center na zadnú žroďa. Teraz absolútne zlyhala komunikácia v domácom mužstve. Frank Bahy tam veľmi dobre zatváral priestor z pohľadu taktiky, respektíve toho taktického postavenia. To bolo všetko v poriadku, ale rohový kop z pohľadu Šamorínčanov absolútne zbytočný. Hostia budú po druhý krát loptu posielať od rohovej zástavky. Po druhý krát je to Šlosár, hľadal s trojkou naskakujúceho Baláža. Ešte je tam stále Slovan na dostrel. Až teraz dokázal zakročiť Juraj Pančík. Šamorín sa s určitosťou už ubraní tejto štandardnej situácii. Súboj dvoch sedmičiek, z ktorej víťazne vyšiel Juraj Pančík. Matúš Mali. Valentín. Horňák dokázal ešte hlavu usmerniť
Dráv letu lopty. Kostas. Matúš Mali. Kostas. Center z pravej strany do ohňa. Nádherný gól, ktorý padol v 30. minúte. Brad Ofusu to urobil najlepšie, ako mohol. Už predtým tomu predchádzal center z pravej strany. Čamorinčania sa snažia hrať jednoducho, tlačiť lopty do boxu. Tu vidíme ešte raz opakovačky Denisa Janča, tak ten v podstate bol aj pri druhom góle. Slovanisti neboli vôbec dôrazní v defenzíve pri tom odkope. A na tento gól by sa dalo pozerať naozaj do kolečka niekoľkokrát. Brad Ofusu to trafil naozaj. V podstate najlepšie, ako mohol, myslím si, že už tam nejaký priestor pod brvnom bránkovej konštrukcie Martina Trnovského nebol. 19-ročný futbalista z Ghany sa tak uviedol veľmi dobre. Súčasťou Dunajskej Stredy je tento futbalista od 1. septembra, kedy prišiel z týmu Gambino Stars z Gambie. Do 30. júna 2022 by mal s určitosťou hosťovať v Šamoríne z Dunajskej Stredy. Tú kooperáciu medzi týmito dvoma celkami som dnes už spomínal, ale ona je samozrejme v podstate verejne známa. A Piach bol v podstate absolútne osamotený na ľavom kraji. Ak by ho Denis Jančo videl, tak za pol hodinku by Šamorinčania v podstate zápas mohli aj rozhodnúť, pretože toto by bola ďalšia obrovská príležitosť a zabúdať nemôžeme ani na situáciu, po ktorej musel Trnovský napraviť svoje zaváhanie v rozohrávke. Pahy, Mapia. Snaží sa ho odzbrojiť Valentín. Dobre ho dostúpil aj Hubert. Hostujúci krídelník loptu naváža dopredu, pomáha mu Adam Matoš. Hubert si pýtal spätnú prihrávku, teraz ju dostáva. Hubert mohol vyrovnať, pardon, nie, mohol znížiť. 32. minúte. Túto akciu rozohral Adam Matoš s Martinom Hubertom, po tom, čo Hubert prišiel pomôcť Valentínovi do defenzívy a videli sme to naozaj, nechýbalo veľa. Tá koncovka mohla byť o čosi dôraznejšia. Hubertovi, ale tá lopta trošku zostala pod nohou. Ale obrovská škoda pre zápas, ak by Slovanisti dokázali znížiť opätovne na rozdiel jedného gólu. Dostalo by to taký väčší náboj, pretože to dvojgólové vedenie, ale zase tej futbalovej terminológie je veľmi zradné. Práve to Slovanisti mohli potvrdiť, ak by dokázali znížiť, tak Šamorín by určite ostal nervóznejší, musel by zase viac pomýšľať na hru smerom dopredu. Naopak hostia by videli, že so Šamorínom sa dá hrať vyrovnaná partia, dá sa im streliť gól. To by ale nesmeli prichádzať takéto chyby. Ondrej Vrábel zastavený veľmi dôrazne, čo postrehol aj Kristián Michel. Juraj Lacko vidí v 33. minúte žltú kartu za tento zákrok na Ondreja Vrábela. Minúta, my sa pozeráme na odchovanca nitrianskeho futbalu, ktorý ide už do pokutového územia a bude čakať na
asi odrazenú loptu, pretože toto je naozaj parketa, kde sa to volí napriamo, prípadne ešte možno rozohrávka nakrátko a hráč, ktorý je určený na tú štandardku ako druhý možno, ktorý vybieha niekde z pokutového územia si na strelecký pokus. Takže budeme zvedaví, čo teraz vyriešia z tejto situácie, respektíve čo vymyslia hráči Šamorína. Dnes Jančo by to mohol vyskúšať napriamo, tak sa aj stáva, trafil ale hráčov stojacich v múre. A hlavný arbiter, som dobre pochopil, pískal offside-ové postavenie. Hostia sa dokázali dostať poľahky na útočnú polovicu. Budeme vidieť teraz, či Veselinov stihne situáciu vyriešiť včas. Tak sa aj stalo. Ale hostia začínajú trošku vystrkovať rožky. Ukazujú také situácie, v ktorých si dokážu vypracovať aj strelecké zákončenie. Na opačnej strane Šamoničania stále veľmi nebezpečný v hre smerom dopredu. Teraz pri lopte konkrétne Frank Epiach. Samuel Habodás. Má prihrávka na rozbehnutého Rosenbergera. Neslávila úspech. Ferenc Begi. Matúš Malý. Frank Váhy. Frank Apia. Šikovne to urobil teraz Apia. Ľahky prešiel cez dvojicu brániacich protihráčov. Veľmi, veľmi obdobne sa to snažil vyriešiť Frank Váhy. Štvornásobný reprezentant Gvineji do 23 rokov. Odchádza z tohto súboja síce s úsmevom, ale o loptu prišiel. Do konca prvého dejstva nám zostáva približne 10 minút. Peter Naď. Frank Epiach. Chcel si loptu s Petrom Naďom naraziť. Pochváliť musíme Habodása. A dvakrát dokázal dobre zapracovať futbalista s číslom 6. Hostujúceho sektora. Ofusu štartuje Janča. Proti nemu Horňák. Snahe spomaliť. Rodiaci sa brek Šamorínčanov. A Piach nabíja Begimu. 19-ročný kmeňový hráč Dunajskej Stredy sa presadiť nedokázal. Pripomínam, že Begi je na hosťovaní. Havlová lopta do pokutového územia. Hostia nielenže vyšli z tejto situácie, ale pomerne pekným futbalovým spôsobom. Šanca na kontru, Rosenberger to urobil naozaj veľmi šikovne. Ale vidíme viacero takých momentov, kde hostia ukazujú, že futbal hrať vedia. Prídu s nejakou zaujímavou myšlienkou, ale chýba tomu zatiaľ presnejšia finálna prihrávka. A v 38. minúte chýbala aj na kopačke Denisa Janča. Habodás. Krížny pás na Šlosára, von z brány. Štartoval Veselinov, ale v konečnom dôsledku to zbytočné, pretože prvý asistent David Bobko signalizuje offside-ové postavenie Martina Šlosára. Habodás. Peter Naď. Ukázal si obojiť Habodása stále. Peter Naď, ale teraz to dobre vyriešili Šamorínčania, pretože Vrábel bol vo offside-ovom postavení, takže Naď pokračuje sám do pokutového územia a jeho ľavačka, ktorá ide ponad bránu Martina Trnovského.
Dnes už jeden gól dal, konkrétne v 12. minúte, keď dokázal premeniť Peter Naď nariadený pokutový kop. Z predchádzajúcej situácie svoj druhý gól v zápase nedal. Kostas. Pančík mal rýchlejší štart na loptu než Rosenberger, ten ho ale dokázal pozične prečítať. Baláš. Abodás. Mali. Zahraje aj Veselinov. Pre neho to je dnes štvrtý štart druhej najvyššej súťaži. Mali. Frank Bahy. Znova Bahy. Denis Jančo. Matúš Mali. Frank Bahy. Ferenc Bögi. Sa to vôbec zle. Pred malou chvíľočkou sa nám rozbehla posledná 5 minútovka prvého dejstva. Denis Jančo pretáča ťažisko hry na opačnú stranu, ale lopta bola pridlhá na hru Juraja Pančíka. Spomínal som jeho dnes 152. zápas v druhej lige, rovnú 50-ku. Odohral v najvyššej súťaži s označením Fortuna Liga. Ferenc Bögi. Tu ale musí vrátiť, pretože tomu predchádzal nedovolený zákrok v podaní jedného z jeho spoluhráčov. Bögi dnes naskakuje na 8. druholigový zápas. Adam Lacko trošku organizoval spoluhráčov, kam si majú nabehnúť. Rozohrávka Slovanistom vyšla, center z ľavej strany. Horňák sa do zakončenia nedostal. Videli sme, že Ferenc Bögi je využiteľný aj v obranej činnosti. Samozrejme, v tom dnešnom ponímaní futbalu reč ani nemusí byť. Aj hrotoví útočníci musia vedieť hrať dozadu, musia vedieť rýchlo prepínať a pomáhať svojim spoluhráčom v defenzíve. A samozrejme, nesmierne dôležité prepínanie defenzívy do ofenzívy a naopak. Kostas. Pančík. Centrovaná lopta. Slovanisti si tam nerozumeli úplne najlepšie v tejto defenzívnej činnosti po tom, čo lopta letela do pokutového územia z kopačky domáceho kapitána Juraja Pančíka. Kostas. Peter Naď. Frank Piach. Radosť pozerať sa chvíľami na tohto futbalistu. Juraj Pančík. Ďalší center, ktorý sledujeme z pravej strany. Denis Jančo! Po druhýkrát v krátkom čase pohrozili domáci z pravej strany, kým z tej prvej situácii dokázali Slovanisti výjsť po tom, čo loptu boxoval z pokutového územia Martin Trnovský, tak po druhý krát zakončoval tento hráč. Zatiaľ sa nám dnes presadili dvaja stredoví hráči, Peter Naď a rovnako aj krídelník.
Right off usu. Bahy. Čamorinčania sú už udomácnení na útočnej polovici. Denis Jančo. Frank Epiak, Denis Jančo. Čamorinčania sú už na dostrel, ešte oblúčik do pokutového územia. Volej z prvej v podaní Franka Bahyho a potlesk na štadióne v Šamoríne. Lopta išla cez Apiaha Janča Vrábela, ktorý vymyslel ten šikovný oblúčik. On zakončoval Frank Bahy. Bahy prišiel 1. júla tohto roka z belgického Chentu. Z týmu do 21 rokov. Pomalú chvíľočku sa naplní 45. minúta, no a tu máme údaj od Martina Ježíka, mimochodom rozhodcu, ktorý rozbieha svoju poslednú sezónu v profesionálnom kolotoči. Šlosár. Habodás. Juraj Lacko. Snaha nakopnúť loptu do pokutového územia pred Daniela Veselinova. Ten mal jednoznačne menej práce ako jeho náprotivok Martin Trnovský. Veselinov umelú chvíľu možno aj zaknihuje. Čisté konto v prvom dejstve. Ešte bude mať 45 minút na to, aby ustrážil aj v druhom dejstve svoju svätyňu. No a v tejto chvíli Kristián Michel ukončuje prvé dejstvo, ktoré ovládli domáci futbalisti. Tí vedú po úvodnej 45 minútovke zásluhou Petra Naďa a Brighta Ofusua 2-0 nad rezervou bratislavského Slovana. Od nás je to z komentátorského stanovišťa pre túto chvíľu všetko. Približne o 10 minút sa vrátime do druhého dejstva, ale budeme veľmi radi, ak s nami zostanete, pretože máme pre vás aj polčasový program. Systém VAR-BIVES tohto vozidla jednoznačne nemohol fungovať, viac už ale o ňom prezradí FIFA rozhodca Michal Očenáš. Dobrý deň prajem, moje meno je Mišo a ako všetci dobre viete, vo Fortuna Lige začína nový projekt s názvom VAR, teda videoasistent rozhodcu a ja by som vám rád predstavil auto, ktorým sa to všetko odohráva. Nech sa páči. Na mieste vpravo ma už čaká môj kolega. Po mojej pravici vždy sedí replay operátor, ktorý má na starosti jednotlivé kamery počas stretnutia, ktorý sa stará o prepínanie jednotlivých záberov, ktoré mi potom na požiadanie poskytuje, vymieňa obrazy, približuje, spomaluje, vytvára offside-ové liney. A samozrejme je veľmi dôležitou súčasťou nášho tímu, pretože aj od jeho schopnosti a rýchlosti mnohokrát záleží, kedy a v akom časovom rozmedzi sa dostanem k potrebnému a tomu najoptimálnejšiemu záberu z daného incidentu. Na ľavom mieste vždy sedí AVAR, teda asistent video asistenta rozhodcu, ktorý tu momentálne nie je, ale toto je jeho miesto. Pred sebou má dve obrazovky,
Na vrchnej obrazovke vždy sleduje priamy prenos z televízie daného stretnutia. Na ľavej strane má kameru z oficiálneho záznamu. Vedie si poznámky o celom priebehu stretnutia, o udelených osobných trestoch, o jednotlivých situáciách, ktoré sa preberajú, ktoré pozeráme počas stretnutia. Môže komunikovať s rozhodcom, môže mi pomôcť v tom prípade, kedy chcem, aby rozhodca hru prerušil, kedy mu chcem nejakú informáciu, keď chceme kontrolovať nejakú situáciu, povieme áno, zastav hru, pozeráme toto, potom dáme rozhodcovi signál, že či môže pokračovať hre, alebo mu odporúčime ísť si pozrieť monitor, ktorý je pri hracej ploche a prehodnotiť danú situáciu a dané rozhodnutie. Ja ako VAR mám pred sebou taktiež dva monitory. Na vrchnom monitore mám neustále hlavnú kameru zapnutú, na spodnom monitore mám rôzne zábery, z ktorých si môžem vybrať, áno, ktorý chcem. Máme na stretnutí 9 kamier, takže replay operátor mi dokáže jednotlivé kamery prepínať. Áno, máme offside-ové kamery, máme celok, pravý offside, ľavý offside, bránkové kamery, reverzne kamery, takže naozaj sa snažíme zo všetkých dostupných záberov nájsť to najsprávnejšie rozhodnutie. A aby som nezabudol, všetky tieto kamery ja sledujem s 3-sekundovým oneskorením. Takže keď už si aj niečo označím na pozeranie, tak už keď nejedná sa o nejaký závažný priestupok alebo nejaký závažný incident, tak si to pozriem napríklad na detailnej kamere 3-sekundovej a už viem vyhodnotiť, či to je potenciálna červená karta, potenciálny pokutový kop, alebo offside, neoffside, áno. Takže tu mi to veľmi pomáha. Aby sme si ďalej predstavili nejaké komunikačné zariadenia v tomto vozidle, ja mám pred sebou takisto ako aj AVAR dve tlačítka. Zelené tlačítko a červené tlačítko. So zeleným tlačítkom si vždy označujem možné incidenty, áno, a robím si marky, ktoré replay operátorovi ukazuje na monitore. Takže každý potenciálny priestupok alebo porušenie pravidel futbalu si označujem zeleným tlačítkom a replay operátor okamžite sa k nemu môže vracať, vybere mi ho a ja ho mám na monitore v požadovanej kvalite, rýchlosti. Samozrejme, budeme vždy komunikovať, ktorý záber chcem, ktorú rýchlosť mi má dať, aby sme zase vyšli k tomu finálnemu produktu, aby sme podporili to rozhodnutie, alebo naopak, aby sme volali rozhodcu k monitoru. Červené tlačítko slúži už na spojenie priamo s rozhodcom, kedy intervenujeme po nejakú situáciu a chcem mu povedať a odporúčiť mu. Ja teraz ho stlačím, on ma počuje, celú našu komunikáciu. Áno, takže ja mu odporúčim zhliadnutie videozáznamu alebo pri hráčoch mimo hry mu poviem mu, že sa jednalo o hráča mimo hry, ak je to faktické rozhodnutie a napríklad neuzná gól a nariadi nepriamy voľný kop za hráča mimo hry. Aby ste ešte vedeli, my komunikujeme so slúchadlami v tomto vozidle, má ich replay operátor, mám ich ja a takisto ich má aj AVAR. Našu komunikáciu celá sa nahráva, takisto nás nahráva aj kamera, ktorá je schovaná hore, takže nech sa páči, tam na tom monitore to budete môcť aj vidieť. Takže všetky naše rozhodnutia sú zaznamenávané, takže naozaj tá komunikácia musí byť maximálne efektívna, rýchla, aby to malo vlastne celé nejakú myšlienku a čím najkratší čas na urobenie toho správneho rozhodnutia. Túto našu komunikáciu nepočuje rozhodca na hracej ploche, áno. Počuje ju až vtedy, keď mu stlačím červené tlačítko a odporúčim mu buď teda opakované pozretie tej situácie na monitore, alebo keď sa jedná o faktické rozhodnutie, tak mu ho len oznámim. Možno by bolo dobre ešte si povedať, lebo veľa ľudí zaujíma vlastne, že ako ten VAR funguje, že čo je ten VAR. Už som sa stretol s množstvom názorov aj takých.
že je to super systém, že keď to dokáže opraviť rozhodnutia rozhodcu a málo kto vie o tom, že tu sedia ľudia, takisto rozhodcovia spoločne s replay operátorom, ktorí ten VAR obsluhujú a tie rozhodnutia stále robia len ľudia, takže vôbec sa nejedná o žiadny software, ktorý je naprogramovaný a mení rozhodnutia na hracej ploche, ale naozaj je to len o ľuďoch a o rozhodcoch, replay operátorovi a celom rozhodcovskom tíme, ktorý je na hracej ploche. Takže našim základným motom a myšlienkou toho je, aby tie rozhodnutia boli určite korektné všetky a VAR by mal k tomu prispieť, aby naozaj ten futbal bol čím viacej spravodlivý a neprichádzalo ku jasným čierno-bielým omylom na tej hracej ploche. Keď už máme predstavené vnútorné priestory auta, môžeme prejsť k samotnému monitoru, ktorý sa vždy nachádza pri hracej ploche v správne určených priestoroch. Týchto monitorov môže byť samozrejme aj viacej. My budeme fungovať s týmto jedným monitorom. K tomu monitoru prichádza rozhodca už oboznámený s danými vecami, s danými skutočnosťami, ktoré mu VAR z auta bude púšťať a bude mu ich komentovať. Snaží sa VAR vybrať tie najlepšie zábery na daný incident, aby rozhodca si bol okamžite istý, že či bolo to rozhodnutie správne, respektíve ho ide prehodnotiť. Takže úlohou toho VARu v aute je naozaj určite najsprávnejšie zábery, ktorých bude môcť rozhodca určiť, že áno, je to omyl, je to chybné rozhodnutie, respektíve potvrdí svoje rozhodnutie, za ktorým si stojí a vyhodnotil ho ako správne.
Obrazom sa, vážení diváci, vraciame do druhého dejstva zápasu medzi Šamorínom a Slovanom Bratislava do 21 rokov. Po prvom dejstve sú na tom lepšie domáci, ktorí vedú 2-0. Máme tu aj jedno striedanie do druhého dejstva už číslom 23. Nenastúpi, respektíve nebude pokračovať Frank Apiach, ale na jeho miesto s desiatkou symbolicky prichádza do druhého dejstva odchovanec bratislavského Slovana Lukáš Leginus, pre ktorého to je dnes 35. zápas v druhej lige. Môžeme si teda skompletizovať obe zostavy tak, ako budú pokračovať po zmene strán. Najprv hostia v bráne číslom 1 Martin Trnovský, dopola ďalej 2 Radovan Valentín, 14 Juraj Lacko, 13 Adam Lacko, 3 Jakub Bala, 6 Samuel Habodás, 7 Gabriel Horňák, 10 Matej Rosenberger, 20 kapitán Martin Hubert, 9 Adam Matoš a 8 Martin Šlosár. Domáci pokračujú nasledovne. Bráne číslom 12 Daniel Veselinov, dopola ďalej 7 kapitán Juraj Pančík, 4 Kosta, 17 Peter Naď, 19 Ondrej Vrábel, 27 Denis Jančo, 22 Frank Bahy, 13 Bright Ofusu, 14 Matúš Mali, 18 Ferenc Bögi a 10 Lukáš Leginus. A Bodasová lopta do pokutového územia. Hostia sa budú určite v tých úvodných minútkach snažiť natlačiť pred Daniela Veselinova. Potrebujú čo najskôr streliť kontaktný gól. 45 minút je samozrejme dostatočne dlhá doba na to, aby mohli urobiť niečo s tým nepriaznivým vývojom. Tu uvidíme žltú kartu, prvú na strane domácich. Číslom 19 ju videl Ondrej Vrábel. Frank Bahy dokázal zasiahnuť včas. Tu je pohľad na futbalistu s číslom 22. Reprezentant do 23 rokov Gvineji. Operuje dnes na ľavom kraji obrany. Bögi. Loptu pustil mimo hracie plochy. Hubert tam už bol o sekundičku neskôr. Nepodarilo sa mu loptu vrátiť do hry. Vidíme, že hostujúci kapitán si tam ešte organizuje svojich spoluhráčov pri postranej čiare. Pri lopte ale domáci, konkrétne z Jančo. Po ňom Kostas, ktorý má skúsenosti z druhej najvyššej maďarskej súťaže. Takto pasuje na striedajúceho Legnusa, ktorý sa chcel takto poprvýkrát uviesť v dnešnom stretnutí. Von z brány musel ísť pre zmenu Martin Trnovský, 191 cm merajúci brankár, tam bol včas a všetko dokázal vyriešiť tak, že po tretíkrát nemusel loptu ťahať zo siete. Šlosár bol tam o niečo skôr ako malý. Výborná prihrávka na Bögiho, ešte spätná prihrávka, Vrábel to už mal jednoduché a v 49. minúte už Martin Trnovský musí po tretíkrát v dnešnom zápase loviť loptu zo siete. Napriek tomu, že na konci celej tej situácii bol 22-ročný Ondrej Vrábel, ja by som vyzdvihol ešte dvojicu domácich futbalistov. Poďme si to pozrieť celé. Režia nám ponúka až koniec celej tej situácie, ale predchádzala tomu naozaj fantastická prihrávka od striedajúceho Lukáša Leginusa. No a Ferenc Bögi sa dokázal výborne zorientovať v pokutovom území. No a vyzerá to tak, že po tom, čo Martin Rymarenko dostáva, alebo vyzerá to tak, že dostane väčšiu príležitosť v A tíme Dunajskej Stredy, tak po tomto šikovnom futbalistovi, ktorý vyrastal v Banskej Bystrici, Šamorín našiel ďalšieho Rymarenka v podobe Ondreja Vrábela, pretože sa dokázal presadiť po druhýkrát za sebou. No a
dva súťažné zápasy za Šamorín s bilanciou dvoch stretnutí. Nie je vôbec zlá bilancia. V 50. minúte Šamorinčania vedú rozdielom triedy. Dovolím si tvrdiť, že o víťazovi dnešného zápasu je rozhodnuté napriek tomu, že nám teda ešte ani neskončila 50. minúta, ale ak zoberieme do úvahy to, čo sme dnes zatiaľ videli, tak objektívne musíme zhodnotiť, že to vyzerá na Šamorín, aj keď vo futbale sme už čo to videli. A samozrejme, boli by sme len radi, ak by sa tento zápas zdramatizoval a bolo by to samozrejme zaujímavé až do 90. minúty. Juraj Pančík, dnes 94. zápas v týme Šamorína. 115 ich vo svojej kariére odohral za Podbrezovú. Tá pred malou chvíľočkou odštartovala svoj druhý zápas v tejto sezóne. V 7. minúte hrá s Rohožníkom, zatiaľ nerozhodne 0-0, ale Podbrezovčanom v žiadnom prípade nevyšiel úvod do sezóny. Železiari podľahli Nováčikovi z Humenného, ale poďme sa teraz pozrieť priamo do pokutového územia, čo sa tam deje. Chvíľu zostali domáci futbalisti naozaj ako obarení, ale napokon lopta prisúdená práve Šamorinčanom. Malú chvíľočku bude striedať Vladimír Gála. Do hry by mal prísť s číslom 5 Ondřej Petrák. Lukáš Leginu zrobil si priestor v pokutovom území a v 52. minúte príležitosť pre Šamorinčanov zasadiť ďalší tvrdý direkt. Lukáš Leginu si v podstate celú tú situáciu vypracoval, bol rýchlejší než Radovan Valentín. Kľúčka do protipohybu. Tak máme tu viacero futbalistov v bielých dresoch, ktorí by si za ten svoj výkon v dnešnom zápase gól zaslúžili, ale vidíme, že Lukáš Leginus absolútne rezolutne loptu zobral, položil si ju na vyznačené miesto pokutového kopu. Pre ňo dnes určite špecifický zápas. Je odchovancom bratislavského Slovana. Ešte v dorasteneckom veku prešiel do Dunajskej Stredy. No a dnes aj proti svojim viacerým bývalým spoluhráčom z mládežnických kategórií môže streliť štvrtý gól v dnešnom zápase. 53. minúta. Leginus dokázal prekonať Martina Trnovského a Šamorín vedie v 53. minúte už 4-0. Číslom 8 končí v dnešnom zápase Martin Šlosár. Máme tu teda to avizované striedanie. Zatiaľ, čo si režia, vyberá samozrejme ten gólový moment. 29-ročný rodák z Prahy, ktorý je odchovancom Pražskej Slávie, vo svojej kariére pôsobil okrem teda Slavie Praha v Norimbergu, Dynamo Drážďany a od 24. júla uplynulého roka je súčasťou bratislavského Slovana. V Bundeslige odohral Petrák 33 zápasov v druhej najvyššej nemeckej súťaži, to je 107 stretnutí, v českej Fortuna lige napríklad 62, takže teraz prišla naozaj výrazná posila do hry v podaní Belasich. Budeme zvedaví, či osoba Ondřeja Petráka dokáže trošku ešte povzdvihnúť ten tímový spirit, pretože ak v 54. minúte, povedzme si na rovinu, prehrávate o 4 góly, tak už samozrejme ten entuziasmus a tá energia smerom dopredu nie je taká. Skôr sa, ak ste futbal hrávali, v tých hlavách hráčov rodia myšlenky, ako hlavne to dohrajme a majme kľud. Ale samozrejme stále ostáva dostatok času na to, aby hostia spravili niečo s týmto výsledkom.
Kostas. Pančík. Volil prihrávku z prvej. Poprvýkrát v dnešnom stretnutí pri lopte Petrák. Havodás. Matej Rosenberger. Stále Rosenberger. Nedovolený zákrok na hostujúcu desiatku. Devätnásťročný futbalista Matej Rosenberger, ktorý futbalovo vyrástol vo futbalovej škole Mareka Hamšíka Jupy. Získal pre svojich spoluhráčov štandardnú situáciu. Tu by mal zahrávať, ak som dobre postrehol, kapitán hostujúceho tímu Martin Hubert v prestrihu Daniel Veselinov, ktorý si tam od prvej žrde organizoval svojich spoluhráčov do múru. Jeden Denis Jančo. Lopta preletela cez pokutové územie. Kontra Šamorinčanov. Slovanisti musia trieliť dozadu. Rosenberger spolu s Jurajom Lackom v snahe tú hru spomaliť a podarilo sa im to, keďže Horňák následne mohol spätnou prihrávkou osloviť Martina Trnovského. Abudás. Horňák. Už som išiel povedať, že to nebol. Faul v hre sa pokračuje, pretože pri lopte bol Adam Matoš. Ešte sa tam možno ponúkala aj možnosť ponechania výhody. Hlavný arbiter rozhodol o tom, že Slovanisti budú mať k dispozícii ďalšiu štandardnú situáciu. Aj z tejto pozície to teda vyzerá na hostujúceho kapitána. Ten by to z rohu pokutového územia mohol skúšať aj napriamo. Napokon centrovaná lopta. Hubert získal aj odrazenú. Môže vyskúšať znova loptu poslať do ohňa. Skúšal to najprv individuálne. Dvakrát ukázal, že z krídelných priestorov dokáže operovať. Vyzval dvojicu hráčov Šamorína na individuálne súboje. Aj na Hubertovi ešte vidieť, že Slovanisti neskladajú zbrane. 58. minúta. Rohový kop po dvoch štandardných situáciách, ktorý bude znova identicky rozohrávať Hubert. Ešte Valentínova snaha hrať loptu do kraja. Ďalšia absolútne laxná chyba. Priestor pre Šamoričanov, konkrétne pre Leginusa, ktorý v páde ešte chcel zmeniť ten smer lopty a usmerniť ju do brány Martina Trnovského. Ten veľmi dobre vybehol proti strelcovi, zmenšil ten uhol. Možno trošku škoda z pohľadu domácich, že Brian Dofusu nedával tú loptu trošku bližšie k Lukášovi Leginusovi. Tam samozrejme už by sa Leginus mohol pýtať Trnovského, kam to chce. Musíme ale pochváliť teraz brankára hostujúceho mužstva. Lukáš Leginus po tom, čo prišiel na hraciu plochu, mohol zaznamenať už svoj druhý gól v dnešnom zápase. Pančík teraz trošku akoby sa pozabudol. Na druhej strane po svojej pravej ruke mal rozbehnutého Rosenbergera, ale domáci kapitán nakoniec dokázal všetko vyriešiť. Tu je priestor pre Ondreja Vrábela, loptu si naváža na ľavačku. Už to bolo trošku zbrzdené. Vrábel tam mal hneď dvojicu protihráčov, Ferenc Bögi. Stále snáha Šamorinčanov, Bögiho zblokovaný pokus a rohový kop uvidíme aj na druhej strane. 59. minúta. Priaznivci na štadióne v Šamorine, ale rovnako aj diváci pri televíznych obrazovkách sa jednoznačne nemôžu sťažovať. Videli sme množstvo zaujímavých gólových príležitostí na oboch stranách. 4 góly v sieti Martina Trnovského. A to nám do konca stretnutia ostáva ešte viac ako 30 minút. Šamorinčania budú zrejme po tejto štandardke striedať dvakrát. S jedenástkou príde Ernest Boateng a s číslom 9 Mikuláš Demjanovič, ktorý je, vážení diváci, narodený 10. februára roku 2004.
To máme potvrdené, Demjanović vystrieda s 27. Denisa Janča. Preňho teda po hodine hry dnes úloha splnená. Počujete to aj v ruchových mikrofónoch za potlesku. Divákov v Šamoríne. Mikuláš Demjanović na hracej ploche a s 11-kou prichádza Ernest Boateng. Počkáme si aj na údaj, koho nahradí v dnešnom stretnutí. Je to Ondrej Vrabel. Pre ňo taktiež povinnosť splnená. Sledovali sme v podaní oboch hráčov, ktorí zišli z hracej plochy, naozaj pomerne solidné výkony. Budeme zvedaví aj na ostatnú časť sezóny. Či to vydrží? Najmä teda Ondrejovi Vrabelovi, ako som spomínal, chvíľu to vyzeralo tak, že Šamorínčania budú hľadať náhradu za Martina Rimarenka. Vrabel by mohol byť hodnou alternatívou. Pančík. Pofusu sa nedostal do hry, Pančík ale dobre zapracoval. Prvá príležitosť pre Demjanoviča, ten sa ešte neulakomil pre Pančíka. Lopta na zadnú žrď, naskakoval tam Ernest Boateng. Ten sa i hneď prvým dotykom mohol skvele uviesť na zadnej žrdi. Ten priestor zatváral, tak teraz si Šamoríčania vo viacerých situáciách doslova zavadzali. Tu vidíme Pančíka s Ofusuom. A v druhom prípade, možno ak by, videli sme to aj teraz z tohto záberu, nezlyhala komunikácia medzi Bögim a Ernestom Boatengom, tak práve prvý menovaný ľavačkou mohol loptu absolútne napáliť do odkrytej brány Martina Trnovského. Pre ňoho dnes zatiaľ taký trpký zápas, napriek tomu, že si pripísal viacero úspešných zákrokov, tak už 4-krát loptu zo siete musel loviť. Ernest Boateng. Pozične pri ňom včas Jakub Baláš. Right Ofusu. Staral sa dnes zatiaľ určite o najkrajší gol v dnešnom zápase. Mohol si pripísať aj na asistenciu. Ešte sa zapojil do celej situácie aj Mikuláš Demjanović. Ale predchádzalo tomu offside-ové postavenie tohto futbalistu. No a sme tam videli Trnovského von z brány. Michal Kuruc musí byť zatiaľ jednoznačne spokojný s tým, čo vidí aj on na štadióne v Šamoríne. Medzičasom sa môžeme pozrieť aj do Zelpo arény v 19. minúte stále. Nerozhodný výsledok 0-0. Vertovaná, kopávaná lopta. Stále hráči Slovana na dostrel. Podarilo sa aj zakončiť Jurajovi Lackovi. Cez hradbutiel, ale tá lopta neprešla až k Veselinovi. Stále teda platí fakt, že mladý 20-ročný maďarský brankár prakticky bez roboty v druhom dejstve. Ferenc Begi. Veril si na Adama Lacka. 190 cm. Hrajúci stoper už musí ísť do pokutového územia, kde bude mať ako jeden z tých vyšších hráčov jednoznačne defenzívne povinnosti. 65. minúta. Martin Trnovský si je vedomý toho, že už tie možno ďalšie pribúdajúce góly by naozaj v jeho sieti vyzerali hrozivo. Slovanisti musia hrať už
v podstate veľmi pozorne. Hostia zvolili kombinovanú obranu. Trojica hráčov bráni zónovo, ostatní si zobrali protihráčov individuálne. Na Mladsko toho už má zrejme plné zuby. Rensbergy si zrejme o malú chvíľočku vyskúša dlhé autoevadzovanie do pokutového územia. Slovanisti napriek tomu, že tam boli v početnej výhode, nevyriešili to úplne najideálnejšie. Našťastie pre hostí. Nikto zo Šamorinčanov na zadnej žrdi nečíhal na podobné zaváhanie Ferencbergy. Dávačkou pretáča ťažisko na opačnú stranu hracej plochy, lenže Radovan Valentín to dokázal prečítať. Šesťdesiatá šiesta minúta, máme tu ďalšie dvojstriedanie s 21-tkou. Príde do hry Marek Mičák, to je ďalší futbalista, ktorý je z toho širšieho kádra A tímu. S číslom 2 skončil Radovan Valentín. No a so 16-tkou vybehne aj Patrik Haramia. Pre mňa osobne zaradenie tejto dvojice na lavičku náhradníkov trošku prekvapivo, pretože na Haramiu a Mičáka sme boli z uplynulej sezóny zvyknutí skôr do základnej zostavy. No a okrem Valentína v dnešnom zápase teda skončil aj Matej Rosenberger. Trnovský. Ondrej Petrák. Adam Lacko. Zákrok na stojnú nohu. Podaní Boatenga, ten sa prišiel ospravedlniť hostujúcemu stopérovi. No a hlavný arbiter teraz jasne dáva najavo, že toto bolo naposledy v dnešnom zápase. 28-čkou za domácich pripravený naskočiť do hry Jakub Čunta. Číslom 13. Končí Braj do vusu. Jedna strela mu vyšla naozaj veľmi pekne. Ocenili to aj priaznivci domáceho celku. No a za potlesku vychádza na hraciu plochu číslom 28. Ešte na približne 20 minút Jakub Čunta. Hlavný arbiter Kristián Michel nariadil aj v druhom dejstve občerstvovaciu prestávku, napriek tomu, že je krátko pred pol siedmou a možno na kamere to nevyzerá, že je tu úplne horúco, tak je 31 stupňov, pomerne dusné počasie a režia si vyberá tie najzaujímavejšie momenty z druhého dejstva. Tu vidíme gól v podaní Ondreja Vrábela, ktorý loptu zasúval do odkrytej siete. Šikovnou prihrávkou sa pri tomto momente blisol Lukáš Leginus, ktorý o niečo neskôr si vybojoval sám pokutový kop a vyvrátil. Staré známe tvrdenie, že sám faulovaný hráč by pokutový kop zahrávať nemal. Vladimír Gála aj Michal Kuruc ešte s poslednými pokynmi do záveru dnešného stretnutia. Stále však dostatok času na to, aby sme videli gól na jednej či druhej strane. Juraj Lacko ako by trošku váhal, kam poslať loptu. Nakoniec našiel iba osamoteného Franka Bajiho. Horňák, Hubert. Vytlačil sa zo streleckej pozície, stále však Slovan na dostrel, konkrétne s trojkou Jakub Baláš. Spätná prihrávka a teraz sa do zakončenia dostal Patrik Haramia. Pridajúci futbalista s číslom 16 si takto našiel miesto v pokutovom území.
po tom, čo adresoval Jakub Baláš presnú spätnú prihrávku, napriek tomu, že si prvým dotykom dokázal Haramia vytvoriť sľubnú streleckú parketu, tak to bolo značne z uhla. A Veselinov zasahovať napokon ani nemusel. Ferenc Bögi, Juraj Pančík. Šikovne to urobil. Kúsaný pravý beh domácich, tu je Peter Naď. A on svojho času musel alternovať na pozícii pravého obrancu. Jakub Čunta. Juraj Pančík. Onkaškom kopačky. Presne našiel Boatenga. Čunta. Snaha uvoľniť sa okolo Petráka. Tento teatrálny pád bol trošku navyše. Čunta. Demianovič. Aj on to vyskúša spoza pokutového územia. Trnovský na dvakrát dokázal tento strelecký pokus neškodniť, ale samozrejme nepatril medzi tie najvydarenejšie v dnešnom zápase, ktoré sme mohli vidieť, ale treba zobrať do úvahy, že Demianovič má stále iba 17 rokov, takže oceňujem to, že sa snažil dostať do streleckého pokusu. V podstate za tohto stavu je to na druhej strane logické. Treba si dovoliť, treba ukázať. Faktom však je, že pre Demianoviča naozaj výborná škola v 17 rokoch. Druhá najvyššia mužská súťaž. Ferenc Bögi. Dnes veľmi chutí stretnutie. Presná prihrávka Alena Boatenga, po ktorej môžu ísť dopredu slovanisti, konkrétne Haramia. Tento urobil naozaj šikovne proti Pančíkovi. To by ho ale nemohol zastúpiť Peter Naď. Veselinov. Rozbíja sa nám 72. minúta. Stav stále 4-0 v prospech domácich. Demianovič. Leginus. Leginus versus Mičák. Rozbíja sa mu Demianovič, je už v pokutovom území. Ešte Demianovič chcel to vyšperkovať pre Leginusa. Odvracia Ondřej Petrák. Peter Naď. Matúš Malý. Musím vyzdvihnúť prácu domácich, ktorí výborne zvládajú v dnešnom stretnutí. Repressing i hneď po tom, čo v podstate či už prídu o loptu, alebo zakončia, je tam nejaká odrazená lopta, tak Šamorinčania veľmi dobre prepínajú, dokážu získavať tie tzv. Druhé lopty. A aj to je dnes určite zatiaľ jeden z rozhodujúcich faktorov, prečo Šamorinčania boli v toľkých situáciách. Samozrejme, kľúčovú rolu zohrala aj efektivita. Demianovič. Roberto ešte stihne na hracej ploche, ale slovanisti sú podstatne hlboko. Leginus, ďalšia rýchla strata lopty v podaní hostí. Naopak výborné prepnutie, tak ako som to pred malou chvíľočkou spomínal. Z pohľadu domáceho tímu s číslom 5 príde do hry Juraj Štefanka. ročný futbalista bude striedať v 73. minúte Petra Naďa. Ten v dnešnom stretnutí otváral to strelecké skóre v 12. minúte, keď sa presadil z bieleho bodu, no a na približne viac ako štvrť hodinu dostáva priestor od Michala Kuruca aj Juraj Štefanka. Ten sa môže zaradiť do pokutového územia, pretože pri rohovej zastavke pripravený Mikuláš Demianovič centrovať loptu do ohňa, našiel presne Matúša Malého, ešte pred ním padol Lukáš Leginus. Mládežnícky reprezentant Slovenska do 21 rokov už v snahe dostať sa čo najskôr na svoju pozíciu. Naopak snaha slovanistov rozohrať od vlastného bránkára po zemi. A Budás, pád dvojice hráčov presne v stredovom kruhu. Nedovolený zákrok si pripisuje Juraj Štefanka. Ale vidíme, že v tých posledných minútkach trošku to tempo opadlo, ako by bolo už cítiť na oboch stranách, že to stretnutie sa v podstate dohráva. Horňák. Petrák. Haramia naspäť k Petrákovi. Baláš to už nestihne.
Abodas. Jura Lacko. Adam Lacko. Haramia. Stále Haramia. Veril si aj na Jakuba Čuntu. Ten ho telom vytlačil. V podstate mimo hracej plochy. Bol to samozrejme aj nedovolený zákrok. 76. minúta. Štandardka pre hostí. V duchových mikrofónoch ste mohli počuť aj korbidelníka domácich Michala Kuruca. To bola absolútne zbytočná štandardná situácia. Ale určite ju privítali minimálne hostia. Tu vidíme Bergiho s Mikulášom Demjanovičom, ktorí idú do múra. No a Slovanisti aj dokázali túto situáciu zakončiť po centri Martina Huberta. Ak som dobre postrel, myslím, že s 13-kou Adam Lacko vyskočil najvyššie. Áno, bol to Adam Lacko. Lavičkoval chrbtom k bráne. No a v stredovom kruhu leží jeden z hráčov bratislavského Slovana a myslím, že to je práve spomínaný Adam Lacko. Vo svojej kariére získal 2 majstrovské tituly, 3 pohári v Slovnaft Cupe. Dnes jeho 54. zápas v druhej lige. Čunta. Blokovaný pokus, vhodil sa mu tam pod nohy Juraj Lacko. Tak aj strelecká príležitosť pre tohto hráča, ktorý prišiel do hry ako striedajúci futbalista. Vidíme, že Šamorinčania v podstate stále v snahe naháňať čo najpozitívnejší výsledok z ich pohľadu. Martin Trnovský. Ktorý vo svojej kariére chytal už jeden zápas vo Fortuna Lige za A tým Belasích. Určite nebude najlepšie spomínať na toto stretnutie. Krížny pás na Boatenga. Boatengov center do ohňa, Trnovský. Von z brány zasahovať nemusel. No a kto bude mať teraz loptu? Počkáme si na to, ako tento rebus vyrieši hlavný arbiter Kristián Michel. Boateng v podstate z kroku. Hľadal Kostasa. V 78. minúta. Hlavný arbiter si tam ešte na koberček pozve Jakubovi Balážovi aj Kostasa. Ferenc Bögi. Ľavačkou loptu bude posielať zlejme smerom do brány. Martina Trnovského, letelo to len na prednú žrť a Trnovský si v zápäti dokázal loptu postrážiť. Juraj Lacko. No a Šamorinčania, Vahy. Po ňom Leginus. Demjanovič. Juraj Pančík. Ferenc Bögi. Stále Bögi proti Horňákovi, ale ten si dokázal loptu zakryť, využiť svoje telo tak, aby Bögi nedokázalo centrovať. No a máme tu ďalšie striedania. Hostujúce lavičky prichádza s 11-kou do hry Adam Jackuliak. A s číslom 19 aj Adam Mihálik. So 6-kou končí v dnešnom stretnutí Samuel Habodás a s 9-kou dohral aj Adam Matoš. Thank you.
Baláš. Brazí Mihalika, ktorý bol pri svojom prvom kontakte s loptou zastavený nedovoleným spôsobom. Jura Lacko. Že Petrák, Mihalík. Tu trošku za sebou zabudol. Jakub Čunta rozbíja sa mu Boateng. Jeho postavenie bolo v poriadku. Boateng je už z hranici pokutového územia. Spätná prihrávka na zadnú žrť a Lukáš Leginus v 81. minúte zvyšuje na 5-0. Tak to, čo sa mu nepodarilo v situácii, kedy mu prihrával na hranicu pokutového kopu Bright Ofusu, sa mu podarilo v 81. minúte. Znova tam ale bola nezišná prihrávka, tentokrát od striedajúceho Boatenga. Ten bol značne z uhlu, dala sa čakať prihrávka, ale musíme naozaj vyzdvihnúť tú prácu Boatenga, ktorý tú loptu trošku nadvihol, možno aj preto dokázal Leginus v konečnom dôsledku skórovať, pretože slovanisti tam boli vo dvojici na zadnej žrdi, ale ani to nezabránilo tomu, aby Martin Trnovský po piatýkrát loptu lovil z vlastnej siete. 82. minúta. A Šamorinčania už jednoznačne zaknihujú doma 3 body, takže naozaj výborný štart do súťaže. 2 zápasy, 6 bodov. Skóre 0-6, pardon, 6-0 v tejto chvíli z pohľadu Šamorinčanov. Hubert, Mičák. Mihalik. Jura Lacko. Adam Lacko. Jura Lacko radšej odvrátil, pretože to tam už znova zaváňalo nebezpečnou situáciou. Zahrá si aj Daniel Veselinov. V 83. minúte má zarobené na čisté konto z dnešného zápasu. Doteraz stichlo na štadióne v Šamoríne. Zapríčinil sa o to Martin Hubert. A tuž Mali. Hral si aj Štefanka. Pančík. Robil to veľmi šikovne proti Haramiovi. Čunta ešte to stihol v hre. Dokonca aj pred Adamom Lackom. Haramia. Mihalik. Mičák. Horňák. Späť Mičákovi. Adam Lacko po druhýkrát v dnešnom zápase v problémoch, tak v 84. minúte to vyzerá tak, že hostujúci stoper možno dnešné stretnutie ani nedohrá, ale teraz nie som si úplne istý, či už slovanisti nemajú vyčerpaný počet striedaní, pretože ich bolo naozaj veľké množstvo. Človek niekedy stráti prehľad, keď oba celky využívajú dvoj- či trojstriedanie. Je moment z 81. minúty a zatiaľ posledný gól, ktorý sme videli v dnešnom zápase, svoj druhý v dnešnom stretnutí, dokázal dať Lukáš Leginus. 31 stupňov stále. V Šamoríne pomerne horúce letné počasie. Sú si toho vedomí aj aktéri na hracej ploche, ktorí hneď využili tú prerušenú hru
k tomu, aby sa mohli ešte občerstviť v závere dnešného stretnutia. Medzičasom stále v opatere lekárov Adam Lacko. Trina zápasov odohral Adam Lacko vo Fortuna Lige. Stretnutí celkovo odohral za Ačko bratislavského Slovana, 6 ich bolo za Trenčín. No a dnes, ako sme spomínali, 54. štart v druhej lige. Predstavil sa v jednom zápase aj kvalifikácii Európskej ligy. Na jednu minútku nastúpil v roku 2018 proti Rapidu Viedeň. Ďalší mládežnícky reprezentant do 19 rokov stále nie je späť v hre. Šamorinčania môžu ešte využiť túto početnú výhodu. Demjanovič v snahe prihrávať pod seba. Pančík. Ešte centrovaná lopta. Demjanovič bol prikrátky, číhal tam Leginus, ktorý by si ešte eventuálne mohol pripísať aj hetrik v dnešnom stretnutí, tak to by bolo naozaj vydarené striedanie, keďže Leginus prišiel do hry v 46. minúte, 87. a štandardka pre domácich. Medzičasom už máme na hracej ploche Adama Lacka. Rýchly pohľad pri prerušenej hre do Zelpo Areny. V 43. minúte Podbrezová Rohožník nerozhodne. Bez gólov 0-0. Štvorica hráčov, ktorá ide do múru. Pri lopte hneď trojica futbalistov v bielých dresoch. Tak uvidíme, na koho to padne. Je to Ferenc Bögi, ktorý to vyskúšal napriamo a našiel pripraveného Martina Trnovského. Jackuliak, po ňom Mičák, Mihalík, spolupráca trojice striedajúcich futbalistov. Adam Lacko. Martin Trnovský. Pomaly, ale isto sa dnešný zápas chýli do svojho konca. Sledovať budeme aj náhradného arbitra Martina Ježíka. Koľko ešte pridá, ale pridali aj Šamorinčania. Konkrétne 6. gól v 89. minúte. Mám utkanie povedať, že Šamorín vyhráva 1-0 na sety. Nie je to samozrejme žiadny výsmech z bratislavského Slovana, ale krutá realita. Je zrejme, že tie rezervné týmy si niekedy vyberú slabší deň, ale pri tak silnom klube, ako je bratislavský Slovan, nie je mysliteľné, aby v podstate dostal, aj keď pozícia rezervného týmu, 6. Ale samozrejme, nie sme tu od toho, aby sme hodnotili to zloženie týmu. Hodnotiť môžeme iba individuálne výkony a tie dnes z pohľadu týmu do 21 rokov ostali jednoznačne za očakávaniami. Naopak Šamorín v druhom kole ukázal, že dokázal priniesť body z horúcej pôdy z Bardejova, kde sa hrá naozaj veľmi ťažko. Dnes dal 6 gólov, takže úvod sezóny viac než dobrý na juhu Slovenska. No a pochváliť v podstate musím aj Ferenca Bögiho, nielen za tú koncovku, za ten prvý dotyk, ktorý predviedol pred minútkou, ale rovnako aj za ten jeho výkon v celom zápase. Symbolicky v 90. minúte
sa dotýka lopty aj Daniel Veselinov, ktorý ako keď zalovím v pamäti nejaký výrazný zákrok v druhom dejstve ani nemal. No a zrejme nadstavený čas ani nebude, tak nie, Martin Ježík ešte ukazuje dve minútky, ale ja som si všimol, že Michal ukazoval slovanistom, že to nebude nejak výraznejšie naťahovať. Teraz Kosta znepresne, Mihalík. Domáci stopér ale napravil svoje zaváhanie. Takže nám už nadstavený čas. Baláš, Mihalík. Dobre, zapracoval aj Štefanka, ale zápätí o loptu prišiel Mihalík. Uvidíme, či sa slovanistom ešte podarí streliť aspoň čestný úspech. Uberto, pokus neškodnení. A Hubert v zápätí zneškodnil jeden z domácich banerov. Ferenc Bögi. Pančík. Boateng. Pančík. Výborná práca Horňáka. Loptu udržal v hre. Aláš. Ale už vidieť na hostujúcich futbalistoch absolútnu frustráciu. Horňákovi tam nikto nešiel. Ferenc Bögi. Pančík. Je dobojované, Kristian Michel ukončuje tento zápas, ktorom Šamorín deklasoval rezervu bratislavského Slovana v pomere 6-0. Od nás komentátorského stanovišťa je to všetko a my vám ešte ale prinesieme aj rozhovory s Michalom Kurucom a Vladimírom Gálom.
mikrofóne tréner Slovana Vladimír Gála. Pán tréner, poprosím o také krátke zhodnotenie dnešného zápasu. Není čo hodnotiť, super bol lepší, vyhral zaslúžene. My sme im darovali v podstate 4 góly, takže gratulujem superovi k víťazstvu, to je asi všetko. Pán tréner, jedna možno taká otázočka z mojej strany. Osoba Ondřeja Pietráka, možno prečo nebol zaradený do základnej zostavy tak skúsený futbalista? Tak ako Ondrej nemá momentálne natrénované toľko, koľko by mal. Tento týždeň začal trénovať, absolvoval len kondične prvé sústredenie s prvým mužstvom, odtedy mal pauzu a preto nebol základný zostav. Pán tréner, máte za sebou dve stretnutia, otázočka a pohľad do budúcna, čo bude možno dôležité zlepšiť? Určite z pohľadu defenzívy určite musíme popracovať na veciach, robíme veľké chyby, ktoré sa na tejto úrovni neodpúšťajú, sú to, nechcem sa zase znevažovať tých chlapcov, sú to mladí chlapci, ale na tejto úrovni sú takéto chyby neodpustiteľné a my za to píkame, pretože aj ten prvý polčas super prakticky vystrelil, alebo bol dvakrát na našej polke, dal dva góly. My sme síce mali hernú prevahu, ale v podstate super využil to, čo mal, my nie. A výsledok je pre nás, nechcem povedať, že krutý, ale super využil tie naivné chyby, ktoré sme my urobili dnes. Ďakujem pekne za rozhovor. Toľko slova Vladimíra Gálu a my si počkáme ešte aj na Michala Kuruca. Pri mikrofóne aj Michal Kuruc, tréner domácich. Pán tréner, gratulujeme k 3 bodom a rovnako teda ako vášho naprotivka vás poprosím o také krátke zhodnotenie dnešného zápasu. Tak, ďakujeme za gratuláciu. Tak tým, že bolo dnes, neviem, 32 stupňov, tak to tempo nebolo vysoké. Bolo vidieť na hráčoch, že mali toho dosť už po prvom polčase. Myslím si, že sme si vytvorili tam nejaké šance sľubné, aj keď neboli také ako v druhom polčase. Hovorím, že trošku mi chýbalo tempo a nábehy, ktoré sme robili v tréningu. V druhom polčase sa ukázali a v podstate z toho sme aj rozhodli. Myslím si, že zaujímavý zápas a som rád, že boli diváci konečne a určite to chutilo. Po tom vašom príchode do Šamorína, po polke sezóny, si pamätám, po tých prvých kolách ste boli spokojní s hrou, chýbali góly. Dnes po dvoch kolách skore 7-0, 6 bodov. Tešíme sa. Tešíme sa z toho všetci, ale je to len jeden zápas. Najbližšie kolo nás čaká určite ťažký, super, cestujeme von, takže už budeme na to myslieť, uvidíme. Dúfam, že budeme pokračovať v tých víťazstvách. Vy ste mi trošku nabili na poslednú otázku, s čím pôjdete do toho posledného zápasu, prípadne čo budete očakávať od vášho supera? Tak neviem, ešte som ich nevidel, musím si pozrieť supera, čo majú silné, čo majú slabé a určite chceme ísť za víťazstvom. Verím našim hráčom, ktorých tu máme a sú zohratí tým, že trošku pol roka robíme spolu s pár obmenami, s mladšími hráčmi, ktorí sme dorastu donesli a dúfam, že pôjdeme za víťazstvom všetci. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Toľko slova Michala Kuruca, od nás je to zo Šamorína všetko. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste si s nami pozerali tento zápas. Budeme radi, ak si pozriete ďalšie výborné zápasy druhej ligy s toľkým počtom gólov a vidíme sa pri ďalších stretnutiach. Dovidenia. Prajeme ešte pekný zvyšok večera.